Zamýšľal si sa niekedy nad tým, ako tráviš svoj čas? Pozor, toto nie je jedno z tých videí, kde budeš počúvať o tom, že ako svojím životom mrháš a svojím časom a že by si mal byť produktívny a lepším človekom. Nie, toto je skôr poukázať ti taký iný pohľad na to, že aj keď robíme tú istú aktivitu každý deň, včera mohla mať pre nás úplne iný význam ako dnes. Sám keď som tento princíp pochopil, tak mi to oveľa lepšie pomohlo porozumieť samému sebe, že nie ako trávim ten čas, ale prečo si vyberám aktivity, aké si vyberám v ten daný moment. Na začiatku videa si vymenujeme základné kategórie, ktorými si vieme pomenovať dané aktivity. Takže vám budem teraz hovoriť o sebe, ako to mám ja. Napríklad, ja keď ráno vstanem, tak okrem osobnej hygieny, tak pre môj osobný štát do dňa potrebujem tú ránu kávu. Tú kávu ja nepijem, pretože to má nejaký kofeín a potrebujem sa zobudiť, ale ja to naozaj pijem ako taký symbol, že teraz mi začína deň, teraz som ho dopil, idem do práce, idem sa naštartovať. Každý si za to dostate, čo máte. Pre niekoho to možno nejaká rozcvička, niekto si potrebuje ráno scrollovať na telefóne. A je to taký môj malý rituál. Rituál reprezentuje také tie malé istoty v živote, dáva nám ľuďom ako dojem z toho, že ten život je aspoň ako tak predvídateľný. Pôsobí to ako taká kotva, ukotvenie, že keď máme nejaké svoje malé rituály, tak aspoň na niečo sa vieme spoľahnúť. A možno ste si veľakrát všimli, že niekto sa niekedy posťažuje, že ani som si nestihol ráno dať tú ránu kávu alebo niečo to svoje. Vtedy to ten deň tak naruší. Čiže rituál akoby reprezentuje také tie malé z pohľadu nepodstatné aktivitky, ale keď ich nemáme, tak nám to vie narušiť celý deň. Ďalej potom po tej káve ideme pracovať alebo niekto chodí do školy. A v podstate samostatná kategória sa nazýva práca, ale netreba si to myliť s tým miestom, pretože v práci ako také alebo v škole dostávame nejaké zadanie, úlohy, ktoré sú časovo ohraničené. A tie časovo ohraničené úlohy, keď splníme, tak za to dostaneme nejakú odmenu. V práci to môže byť neskôr peniaze alebo nejaký úsmev, pohľadenie. Prečo spomínam vlastne úsmevy a pohľadenie? Je to práve preto, pri práci si vždy predstavte, že sú to nejaké úlohy, ktoré treba splniť daný čas. To znamená, že aj keď dojdem domov z práce a chcem potešiť manželku, že umiem riady, tak očakávam, že dostanem niekde za odmenu nejaký úsmev, potešenie, alebo ja osobne dostanem vždy kritiku, že to nie je dosť dobré. Ale poďme ďalej. Čo nám vlastne práca naplňa? Práca nám naplňa potrebu užitočnosti. Čiže keď robíme nejaké úlohy, na ktoré sme sústredení a splníme ich, tak máme pocit zo seba, že sme urobili niečo užitočné, že sme niečo splnili. A potom, keď prídeme z práce domov a teda nechceme už mať žiadne úlohy, tak si chceme oddychnúť. Hej, takže napríklad hodím sa doma na gauč a zapnem si Netflix. Pustím si tam hocičo, len aby niečo bežalo, nechcem sa nad tým absolútne zamýšľať, chcem len vypnúť hlavu. Čiže v tejto kategórii sa hovorí zábava. Zábava značí aktivity, pri ktorých nechceme rozmýšľať, primárnym cieľom si len tak oddychnúť, len tak byť, len tak existovať, aby nikto od vás nič nechcel. Pri zábave si môžete aj predstaviť nejaký šport alebo nejaké posedenie pri káve, ktoré má povrchný charakter. Čiže zábava je vždy povrchná. To je v podstate opakom práce. No a teraz sa nám to začne trošku komplikovať. Čiže predstavte si, že ste si vydali sľub, že každý pondelok, stredu a piatok budete chodiť do fitka. A teraz je pondelok, prídete z práce a vám sa nechce. Radšej si zvolíte tú ľahšiu cestu a idete na gauč pozerať televíziu. A teraz vám začnú v hlave šrotiť tie myšlienky, že Ježiš, mal som ísť do toho fitka, jednoducho vás to trápi, že ste tam nešli, že ste porušili nejaký sľub. A tomuto sa hovorí útek. Útek hovorí, nám presne značí, že robíme momentálne niečo, čo nechceme. Kľudne to môže byť aj to, že sedíte niekde v práci, robíte nejaké úlohy, ktoré nechcete robiť a už si predstavujete, že doma kosíte trávnik. Čiže útek ako taký je taký náš radar, ktorý hovorí, že pozor, teraz niečo robíš, čo by si nemal robiť alebo nechceš robiť. Že tvoja pravda je nejaká úplne iná. Práve preto to sú úteky veľmi v živote dôležité, vôbec ich vedieť uvedomiť. Pretože útek môže znamenať veľa vecí. Som možno v práci, ktorá ma nenaplňa, že mal by som zmeniť, alebo dávam prílišné sľuby ľuďom, že niečo vykonám a potom sa mi to nechce vykonať, alebo dávam si na seba veľké nároky, že si poviem, že chcem chodiť 3 alebo 4 krát týždňa do fitka a moja pravda, že chcem chodiť len raz za 2. Na toto tie úteky slúžia, že nám toto povedia o sebe. No a ideme do finálnej kategórie, ktorej hovoríme sebarealizácia. Sebarealizácia je vlastne ten vrchol na Maslowovej pyramíde potrieb, ktorá hovorí o tom, že naozaj duchom, fyzičnom, všetkým, čo si viete predstaviť, robím to, čo momentálne chcem robiť a nevnímam čas. Môžete si predstaviť napríklad takého maliara, ktorý
máluje 4 hodiny obráz a úplne vôbec celý je v tom ponorený. Toto je v podstate tá najlepšia výživa našej duši, čo môžeme dať. A prečo som spomínal, že je to komplikované? Pretože ono sa tieto dané aktivity, ako som spomínal, môžu rôznorode kombinovať a preto je veľmi dôležité pochopiť tento princíp. Čiže ak si poviem, že idem napríklad s niekým na kávu, s nejakým kamošom a bavíme sa len tak o počasí a takých všeobecných povrchných témach, tak je to zábava. Ale zrazu, keď ten kamarát povie, že sa niečím trápi, napríklad vo svojím vzťahom alebo s niečím a začne hovoriť naozaj intimné veci, kde je naozaj pravdivý, bez nejakých obrán a hovorí tak, ako to má, a ten druhý človek sa na neho napojí, tak tedy už prechádzame zo zábavy do sebarealizácie alebo intimity. Takže poďme si to teraz hrnúť na jednom príklade. Takže keď hrám futbal a som za to zaplatený, čakám aj nejaký zápas a hrám za nejaký klub, tak je to momentálne práca, pracujem. Ale to neznamená, že ten futbal si nemôžem užívať, že sa na to môžem veľmi tešiť, čiže je to zároveň aj sebarealizácia. A ja si myslím, že vtedy sú ľudia najúspešnejší, keď robia naozaj to, čo ich baví, a ešte majú dokonca za to aj zaplatené. No a čo ak chodím futbal hrávať 4 krát do týždňa a potom mi stojí ďalších 10 vecí, čo nestíham, tak vtedy unikám tým futbalom. A keď si idem iba tak večer zakopať z loptou s nejakými kamošmi a zabaviť sa, nerozmýšľať o tom, tak je to zase zábava. A rituál môže byť pre mňa, že si každý večer pred spaním alebo ráno si pôjdem párkrát zakopať loptu o stenu. Čiže na záver videa by som vám len chcel povedať, že čo to vlastne o nás hovorí. Pretože každá z týchto kategórií, ona nie je o sebe nejak dobrá alebo zlá, len to čisto hovorí o nás. Čiže ak mám v živote veľa rituálov a chcem sa stále na niečo spoliehať, na nejaké istoty, tak sa môžu stať nakoniec našim obmedzením, pretože vždy sa môžem vyhovoriť na niečo, že práve dneska som to nemal, pokazilo mi to deň. A každý deň len vykonávam veľa úloh, či už doma, v práci, jednoducho všade len vykonávam úlohy a očakávam za to, že niečo dostanem, tak v tomto momente v podstate smerujem len do toho, do nejakého vyhorenia, že stále len niečo robím a nikdy si neoddychnem. Práve preto tu máme zábavu, ktorá nám pomáha vypnúť. Lenže čo ak sa neustále zábavam? Tak potom presne trpím tým pocitom, že som neužitočný, že ten život nemá nejaký zmysel a vedie to nejakej tej lenivosti. A čo únik? Čo ak stále utekám? Veľa nám toto vie o sebe povedať, že čo reálne ľuďom alebo sebe my nahovárame a čo v realite robíme. A naposledy sebarealizácia je to samozrejme to najkrajšie, čo by z nás asi chcel každý zažívať non-stop. Čo je na tom naozaj náročné, je to, že všetci žijeme nejaké životy a životy, ako vieme, nám pripravujú podpasovky, na ktoré sa veľakrát nevieme pripraviť. Takže presne nám tieto všetky kategórie, keď ich sa naučíme ovládať porozumením, presne si ich vieme potom kontrolovať, korigovať a porozumieť hlavne sebe a povedať si, čo vlastne chcem v tom živote robiť a čo vlastne nechcem. No a je tu ešte jedna kategória, taká dosť zásadná, lenže je tak obrovská, že o nej bola dokonca napísaná celá kniha. Práve preto si daj like a subscribe, aby si dostal notifikáciu, keď urobím ďalšie video, pretože v nej budem hovoriť presne o tejto kategórii, ktorá bude nadväzovať na toto video. Ďakujem pekne.